pre lepší deň. Mytická vám prináša príbehy ľudí, ktorí menia našu spoločnosť k lepšiemu. Pre život, v ktorom ľudia sa budú poznať, mesto sa nestane nejakým anonymným priestorom, kde žijeme svoje životy, avšak priestorom, kde sa poznáme, kde si pomôžeme, kde chceme spoločne niečo spraviť a vytvoriť. Nenechávame už všetky také vylepšováky, sídliskové len na mestskú časť, ale páči sa mi, že ľudia vezmú aktivitu a iniciatívu do svojich rúk a spoločne sa snaží niečo vytvoriť, nejakú hodnotu, nejaký spoločný cieľ. No a samozrejme, keď vidíme, že niečo okolo je, čo sa nám nepáči, že môžeme proste zlepšovať to prostredie okolo nás. To znamená, že môžeme vylepšovať to, čo sa nám nepáči na ten obraz, aký si my myslíme, že je dobrý a že pomáha. Takže pozitívne ohlasy. Inšpirujme sa navzájom. Každý z nás môže spraviť niečo pre lepší deň.